podľa predpisov. Aj tak sa dá zhrnúť situácia, do ktorej sa firma vie dostať, má všetky papiere v poriadku, ale realita tomu nezodpovedá. Predstav si firmu, ktorá má v zásade kvalitnú elektroinštaláciu a platnú revíziu. Celý šanón papierov, kde všetko sedí. Lenže tá revízia je z čas, kedy sa v výrobnej hale nachádzali prístroje a jeden kompresor. Odtedy však na budove pribudla fotovoltika, klimatizácia, nabíjacia stanica, robilo sa celé osvetlené. Rastie, technika pribúda, sa nepremýšľa nad tým, že tá istá elektrika, ktorá predtým ťahala 3 zásuvky, teraz ťahá niekoľko násobok. Keď sa niečo stane, poisťovňa síce skúma aj papiere, zaujímajú aj realita tvojej firmy. Pri poistnej udalosti nemusí byť dokonca problém iba tá elektroinštalácia, môžu to byť akékoľvek zmeny, ktoré vo svojich priestoroch urobíš a poisťovne to neoznámiš. Napríklad, že začneš časť budovy prenajímať niekému inému podnikateľovi, ktorý ale vykonáva činnosť, ktorú daná poisťovňa má vo výluke. Alebo začneš v budove skladovať nejaký horľavý materiál. Niektoré poisťovne pozerajú aj na to, kto podniká v tvojom okolí. Práve preto sme pre firmy pripravili stres test vášho poistenia. Nasimulujeme poistnú udalosť a prejdeme si vašu firmu tak, ako keby si ju prechádzal v podstate likvidátor po škodovej udalosti. Pozrieme sa na to, čo máš v zmluve. Či to sedí s tým, ako dnes reálne tvoja firma funguje. Suma poistenia zodpovedá tomu, čomu zodpovedať má. V zmluve nie je výluka, o ktorej ani nevieš. A na konci tohto stres testu sa dozvieš 3 základné veci. Koľko by ti dnes reálne poisťovňa mohla vyplatiť? Sú diery v tvojom poistení a čo s tým môžeš urobiť? Ak máš záujem o takýto stres test tvojho poistenia, tvojej firmy samotnej, môžeš sa na ňo prihlásiť v linku, ktorý nájdeš v popise tohto videa. My sme likvidátori a ani sa do tejto role nedávame. Každopádne máme dosť skúseností na to, že vieme simulovať základné situácie a vieme odhaliť zásadné nedostatky, ktoré z tvojho poistenia robia iba papier, ktorý ťa vlastne stojí iba veľa peňazí. Čus!